Nech sa radujú všetci, ktorí dúfajú v Teba a plesajú neustále. Ty ich ochraňuj. Nech v Tebe jasajú milovníci Tvojho mena. Lebo Ty žehnáš spravodlivého, ó Hospodine. Láskavosťou kryješ ho ako štítom. Mládežnícka služba Chym je založená v marci 2002 roku spolu s pastorom z Pivnici. A vlastne v tom čase on vedie zbor, ja som v tom čase vedúci mládeži tu v Petrovci lokálnom zbore. A prichádzame do bodu, kedy máme síce funkčnú mládež, užitočnú, perspektívnu, robia dobré akcie, ale prichádzame do bodu, že potrebujeme niečo viac urobiť. Viac v smysle ešte tie akcie, ktoré sme robili, boli hlavne lokálneho charakteru. A aby sme urobili niečo viac, potrebovali sme urobiť niečo, čo by nám otvorilo dvere. Rozhodli sme sa, že založíme túto mládežnícku naddenominačnú službu, ktorá bude všetkých, ale bude proste naddenominačná a bude môcť budovať mosty medzi mládežou v rôznych spoločenstvách. Slovíčko Chym je vlastne skratka z anglického slova Christian Youth Ministry, čo znamená vlastne kresťanská mládežnícka služba. Naším cieľom je vlastne motivovať mladých, aby boli užitoční vo svojom zbore, vo svojom prostredí, pretože mladí sa tí, ktorí sú plní entuziazma, ktorí majú potenciál v sebe, ktorí majú silu a ktorí chcú robiť dobré veci. A našou úlohou je ich povzbudiť k tomu. Taktiež to, čo verím, je, že musia mať zdroj, z kade čerpať. Ja ako kresťan verím, že zdroj je vlastne Boh a že chceme, ak tak obrazne môžem povedať, vyrovnať takú cestu, aby čo najľahšie sa dostali k tomu zdroju, aby mohli načerpať, aby mohli byť funkční v svojom prostredí, v svojom zbore. A vlastne o toto nám ide, aby sme mali funkčnú a efikasnú mládež v našich zborách, v našom prostredí. Za posledný rok, dva, mali sme možnosť mladým sa zúčastniť na rôznych akciách u nás a v zahraničí, napríklad na Slovensku, na veľkom hudobnom festivale, kde sa zhrnie cez 3-4 tisíc mladých ľudí, Campfeste takzvanom, kde prichádzajú množstvo zahraničných kresťanských kapiel a ďalšie také akcie, kde sme sa zúčastnili, boli v Maďarsku, v Chorvátsku, kde sme boli na koncertách napríklad Hillsongu, Michael W. Smitha, Parachute Band, Darlinček a ďalší známi svetoví speváci. Hlavne informujeme mladých ľudí cez sociálne siete, cez internet. Máme webovú stránku www.chym.org.rs a tu vlastne vždy máme aktuálne akcie, čo sa
bližšej budúcnosti stáva, alebo behom ďalšieho roku bude stávať. Ak mladí ľudia majú záujem, ak máte záujem, môžete si pozrieť na našej webovej stránke akcie. Najbližšia je v Záhrebe, teraz Michael W. Smith prichádza. Je to svetový kresťanský známy spevák a určite to bude vynikajúci čas tam. Ďalej prichádza leto, znovu ten Campfest bude na Slovensku a ďalšie akcie, ktoré si môžete vyhľadať na tejto webovej stránke.